Slíbili jsme vám to video z dnešní zkoušky. Cestovní kanceláře lákají nejvíc teď prej do Říma a tam je k vidění co? Koloseum. Koloseum. Pokud jste ho neviděli, tak si ho aspoň Poslechněte. dobře. Omamné šípy lásky a noční šepot vinic slávný Rým. Hostiny otrokyně, hovoty ústa knižnic dávný tým. Ten dávný tým. Nero a Caligula, nám všetkým prach a žula slávny Rím. Císar, boj, vojak, žobrák, čas všetko niekam zobral dávny Rím. Slávny Rím, ukáž to slávny Rím, koľko zrád ukladou, koľkokrát pýcha a pád. Prach to je cena slávy a sláva v prachu stojí slávny Rím. Tak čítaj noven, oven, často je múdry zdroj slávny Rím. Slávny Rím, ukáž to slávny Rím, koľko zrád ukladou, koľkokrát pýcha a pád. Pýcha a pád, koľkýkrát zastal čas, koľkýkrát zastal čas, kameň slávny je sám. Sláva je pád, koľkýkrát zastal čas, koľkýkrát zastal čas, kameň je sám. Slávny Rím, ukáž to slávny Rím, koľko zrád ukladol, koľkokrát Pýcha a pád. Pýcha a pád, koľkýkrát zastal čas, koľkýkrát zastal čas, kameň slávny je sám. Sláva je pád, koľkýkrát zastal čas, koľkýkrát zastal čas, kameň je sám. Nad všetkým sám. Na dovolenou jedině do Říma.